vieš, čo chceš, ale nevidíš ešte úplne do budúcnosti, čo sa ide diať. Mesiac je taká záhada, ale taktiež je to intuícia. A máme tu kráľovnú holí, takže to si ty v plnej tvojej sile, iba čakáš na tom tróne. Nejaké sťahovanie do novej krajiny, alebo sťahuješ sa z bytu, cestuješ, ti to zmení veci. Ty keď prejdeš na ten druhý breh, tam ťa čaká hojnosť. Ty to cítiš, ale ešte je tam strašne veľa ilúzií, ktoré ty si potrebuješ upratať v hlave na to, aby ti bolo jasno. Buď plne v tvojej sile. Zamestnaná tvojimi hobbies, keď si zamestnaná tvojimi projektami a tým, že dávaš plne tú energiu na seba. To není ani o tom, že ty si ťažko dostateľná, že sa hráš na to, že ťa je ťažké dostať. Ale je to vyslovene o tom, že je ťažké ťa dostať. Pretože na to, aby ja som vôbec s tebou išla na kávu, tak to musí fucking stať za to. Ty máš čo robiť. Ne, že teraz sa povieš zosrať z každého, čo ti napíše. Čo je najlepšie pre teba teraz robiť? Keď si manifestuješ toho partnera životného, tak vyslovene precíťuj to, ako sa s ním chceš cítiť. Pocit je najdôležitejší. Nepozeraj sa s víziou na to iba, že vizualizuj, ale normálne vojdi do seba, v tom tvojom budúcom ja a precíťuj to, ako sa s tým človekom cítiť. Ani si tam neukazuj úplne tie tváre, skôr radšej maj tam tú postavu a tú energiu, aby si vedela, jak sa chceš cítiť pri tom človeku. Sústreď sa na to, čo chceš. Stoj si plne za tým. A pokiaľ to nepríde, tak nebuď pick me girl, že nevadí. Budem radšej s týmto, aby som nebola sama. To vôbec. To absolútne. To sme veľmi silné ženy. Vieme, ako si naozaj stať za svojím. A pokiaľ nedostaneme to, čo chceme, tak to je v poriadku, pretože máme iné veci na robote a radšej si počkáme na to, čo prichádza. Daj mi vedieť, o čom by si chcela, aby bolo moje ďalšie čítanie a určite to zazdieľaj s nejakou tvojou kamarátkou, ktorá potrebuje počuť túto správu. Uvidíme sa neskôr. Čau.